Ahojte, volám sa Andrej a chcel by som vám ukázať jednu stránku a spraviť vlastne reklamu, kde rád chytám ryby a hlavne dravcov, ako sú ščuky, zubáce a podobne. A veľmi by som chcel nejaké posilovacie záberu na ščuku a úhora, ale pochybujem, že by mi niekto zadarmo poslal. Už som robil do pár videí na YouTube. Neozvali sa mi, neodpísali mi. Vlastne odkaz, link tejto stránky si nájdete pod videom aj s kontaktom a podobne. Tak vám odporúčam kliknúť alebo pozrieť informácie pod videom. Majú tu fakt zaujímavé veci, čo sa týka dipov a bosterov. Je to vlastne stránka, sa volá Sportcarp. Majú tu celiaké arómy. Fakt zaujímavé. Toto má teda nás dipovací sprej. Tu je nejaké silné barvičí Boster Instant. Ďalší sprejový dip. Veď vám odporúčam kliknúť na odkaz. Boster Girl Crazy. Takéto sirupy. Partície a pelet. Sensas Aromix. Škoda, že si nemôžem kúpiť nič takéto. Tek tekutý olej. Stick Mix Liquid. Strašne veľa vecí. Tuto je obalovací extrakt. Treba kliknúť na odkaz, na link pod videom a môžete si vybrať, predávajú tu všetko možné pre rybárov. Tak keď budete chcieť, všetko nájdete pod videom. Takáto plazma. Zrelý ananás. To by asi bolo všetko tohto e-shopu. Tak vám teda ďakujem a odporúčam vám pozrieť aj vše ostatné moje inzeráty, teda moje videá na YouTube. Môžete ma odoberať, zdieľať, sledovať ako chcete. Tak vám teda ďakujem, držte sa a nech sa darí. Ahojte, čaute, majte sa.